Vylopte Madison. Madison, tu už môže niečo vymyslieť. Poď, Maťko Dubravka, vyskoč tam, je to gól, 1-1. Normálne Maťko Dubravka dáva gól. Z posta brankára šiel teda na hrot. A on dáva gól na 1-1, tak to je neuveriteľné. No a poď, Madison. Poď ešte tam. Maťko Dubravka, že by to bol gól, let's go, 1-0, sme sa presadili. No a kto dáva gól ako veľký Martin Dubravka? Je to tam, Maťko, 1-0, let's go. Ešte tu Madison. A ešte tu bude Maťko Dubravka a poď, let's go! Martin Dubravka, 3-1.